Tisíce ľudí celé hodiny na oblohe sledovali UFO. Mnohí z nich následne tento lietajúci stroj podrobne opísali a dokonca rozoznali posádku na palube. A je to jeden z najnázornejších príkladov, prečo treba byť pri výskume záhadných javov extrémne opatrný, extrémne dôsledný a predovšetkým treba byť expertom na fungovanie ľudskej mysle a folkloristiku. Folkloristika neskúma len ľudové tance a piesne, taktiež skúma vznik a vývoj legend a fám. 13. decembra 1909 denník The Boston Herald priniesol na titulnej strane senzačný rozhovor s vynálezcom Wallaceom Tilligastom. Ten tvrdil, že dokončil prvý lietajúci stroj ťažší ako vzduch na svete. A vraj na ňom po večeroch lietal. Áno, sme v dobe pred lietadlami. V nasledovných týždňoch sa v Bostone a v okolí udiali desiatky hromadných zliadnutí údajnej vzducholode. Napríklad 22. decembra tvrdilo 2000 ľudí, že táto vzdušná loď krúžila nad Bostonom a bola viditeľná 3 hodiny. Na ďalší deň zaplnil ulice nedaleko Worcesteru dav 50 000 ľudí, ktorí nielenže sledovali údajnú vzducholoď, ale niektorí z nich dokonca podrobne opísali stavebné prvky lode a dokonca hovorili, že na palube rozlíšili posádku. Napokon sa ukázalo, že žiadna takáto vzducholoď nikdy neexistovala. Celé to bol hoax a Tilligast žiaden lietajúci stroj nevytvoril. Čo ale ľudia videli naozaj? Jedného hromadného zliadnutia údajnej vzducholode sa zúčastnil aj slávny spisovateľ Lovecraft. No a ten na oblohe identifikoval Venušu, čiže druhé najjasnejšie teleso nočnej oblohy. Psychologické výskumy od 19. storočia jasne ukazujú, že očité svedectvo častokrát viacej odráža to, čo človek veril, čo očakával a čo poznal, než realitu. A to dokonca aj v prípade, keď bolo očité svedectvo zaznamenané i hneď po udalosti. Napríklad slovenský folklorista Vladimír Bahna, ktorý skúmal paranormálne zážitky ľudí, konštatuje, že ľudské vnímanie nefunguje ako jednosmerné spracovávanie a vyhodnocovanie vnemov z vonkajšieho prostredia. Podľa neho je to mechanizmus, ktorý využíva to, čo pozná na to, aby vytváral predpovede o vnímanej realite. No a niekedy sa na tieto svoje predpovede spolieha viacej než na vonkajšie vnemy. Výsledkom toho je, že vidíme, počujeme alebo cítime niečo, čo neprichádza priamo zo zmyslov, ale naopak z našich znalostí. Výskumy ukazujú, že náboženské tak ako akékoľvek iné presvedčenia týmto spôsobom reálne ovplyvňujú to, čo vnímame a prežívame. Častou námietkou proti racionálnym vysvetleniam záhadných udalostí je, že očité svedectvá o nich podali viacerí svedkovia. Ibaže pred 20. storočím sme mali napríklad množstvo hromadných zliadnutí víl. A ako sme videli, o čosi neskôr vymyslenej vzducholode, v podstate dobovej verzie UFA. Čiže áno, aj hromadné svedecké výpovede môžu byť úplne skreslené. Okrem iného preto, že viacerí ľudia môžu zdieľať rovnaké presvedčenia, očakávania a môžu poznať rovnaké alebo podobné veci. A ich následné svedectvá budú tým pádom podobné alebo úplne rovnaké. Ak ťa fascinujú záhady, ale namiesto výmyslov a konšpirácií ťa zaujíma, čo o nich naozaj vieme a čo to vypovedá o ľudskej mysli, daj mi follow, toto bude jedna z ťažiskových tém môjho kanála. A ak máš chuť pomôcť mi v tvorbe videí a dokonca spolu rozhodovať o témach, ktorým sa budem venovať, môžeš tak urobiť na mojom Patreone.